vítam z nového videa. V dnešnom videu si zahráme tiež znova The Ice. Je to veľmi vaša obľúbená séria, ale my v dnešnom videu nebudeme hrať normálny Ice, ale budeme hrať takú vec, že si vytvoríme vlastného avatara, že ja už neviem rozprávať. Že proste si vytvoríme vlastnú Krasaui, lebo tá bezhlava pani, tak to je Krasaui, nie Elanela, čo som minule povedal. No dobre, ľudia, tak ja tu už mám fotku, tak toto bude naša Krasaui, ktorá nás bude dneska naháňať. Môžeme to dať voľako takto a poďme sa do toho pustiť. Dobre, tak už som v hre. Tak toto si zoberieme. Musíme nájsť 20, čiže to nebude jak minulé, že na 6, keď sme hľadali, čo je v tej tajnej miestnosti. Už máme 3. Čiže si to musím dať trochu vlastnejšie. Som volila, čo počul. OK, mám oko. OK, no, dobre, toto. Mám pilku, nice. Nice pilka. Ona je tu vo lode. Kde? Hore išla, tak prečo tuto robila tie pazúky? A dobre, ale máme pilku. Tá je užitočná. Máme aj číslo, čiže vieme ísť do... Budeme asi vedieť ísť do tej onej. To nemá byť. Neviem, balíčok? Mám ako. Si tu. OK, mám ďalšie. To ukáž. Prosím, balíčok. Aspoň jeden. Hej! Prestaň! To robí! Hej! Drahá je telka. Lítva týmna očami, ja viem, ale to som celý ja. Že asi tak. Dobré, oko. Ďakujem ti veľmi pekne. Toto hore radšej chodím, než tam dole. Super. Fakt nič nie, ona sem akurát ušla. Ty kokos, jak som to prebehol. Super. Fúha. Dobre, toto dáme si robiť. Až to není aspoň číslo. To je taký šuflík, ale nič. Máme aj takú mapu. Ukáž sprostosť. Hasičák! OK, no ukáž, čo tu môže byť. Nice, toto mám. Ale nie, ľudia. Dobre, dosť. Dosť, lebo to bude mať copyright. Kokos, že som ďalšie. Na čo tie čísla sú nadarmo? To je tá vec, hej, tuto nájdeme ten kľúč. Už sa mi to aj podarilo, ja som to aj natáčala, ale nejak sa mi to vyplo natáčania, tak. Dobre, ideme sem. To už tu nie je volačo. Máme. No je tu. Tu je palíčko, ty kokso. Koľko ich je? Nemôžem bežať táto. Máme pilku, my máme. Super, som tu. Jaké kresby sú tu krásne. Nádherné. Ako detské malovanky. No tam nechcem ešte ísť moc. No nemám ani oči, že by som si pozrel, že kde je tá henta. Mám oko tuto. Dole, nice. Môžem ísť ďalšie oko, super. Dám to dneska nejako hrať do kariet. Nie, ja budem musieť ísť dole. Dobre, ale ja nepôjdem po schodoch, ja pôjdem po tejto onej, čo som si tu urobil. I tak. Musel som tak hučať. Ona sem akurát dojde. Pozrite sa, tuto ona je, pána Krasaui. Počkaj, to nie je teraz Krasaui, ale Quensaui. Poď hore. Nedošla sem a toto bude prehľadávať, jasne. Tak zase ničí tú telku, pozri, dal som za ne veľa peňazí.
Dúfam, že nešla dole. No jasné. Je. Hoď hore, prosím ťa. Ja sa tam s tebou nechcem naháňať dole. Dúfam, že nezdochnem tuto. Nezdochnem. No je tu. Čo som aký pomalý, sa mi to tak zdá. Čo by sa stalo, keby urobím toto? To jak prešlo ku mne? To čo bolo? Hlavné meno, ale to čo bolo? Ľudia, tak ako ak sa vám to páčilo, dajte like, dajte odber, dajte zvonček, my sa vidíme u ďalšieho videa, ale toto bolo fakt, že neskutočné. A keď dáte veľa lajkov, tak vyskúšame si zahrať aj proti nejakej Uršule, alebo že dvojtej trable, hej. A tu si vieme aj sandbox niečo. Dobre ľudia, ja sa s vami lúčim, aj čau!